Claire Faith zastal pri benzínovej pumpe, spred ktorej bol odhádzaný sneh a zatrúbil. Okolo telefónnych stĺpov krákali vrany a v dielničke za pumpou ktosi búchal na plech. Buchot prestal a zjavil sa asi 16-ročný chlapec v červenom svetri a okuliároch s drôteným rámikom. Plnú, požiadal Claire Faith a vystúpil z auta. Super? Áno. Dostanem tu ešte voľačo pod zub, chlapec ukázal palcom cez cestu. Oproti, mám vám nahodiť reťaze? Prečo? Hore je cesta zľadovatená ešte väčšmi než tu. Celý priesmík? Cez priesmík sa nedostanete. Od včerajška je zase uzavretý a takýmto nízkym športiakom tadiaľ už vôbec neprejdete. Nie, povedal Claire Faith. To som zvedavý. A ja, vyhlásil chlapec. Toto bola ukážka z dnešnej knihy dňa. Erich Maria Remarque je jedinečný autor. Z učiteľského seminára ho odvolali rovno do prvej svetovej vojny, ktorá ho poznačila na celý život. Tento traumatický zážitok sa dotkol každej jednej z jeho kníh. Remarkove knihy sú pre mňa vždy zážitkom. A rád sa k nim vraciam, lebo v nich nachádzam filozofiu, ktorá je mi blízka. Lebo iba jedna filozofia je nad všetkými, a to pacifizmus. Dnes som pre vás vybral príbeh, ktorý nie je o vojne. Napriek tomu je o zomieraní a silnej láske. Automobilový pretekár a ťažko chorá Lilian sa musia vyrovnať so svojím osudom, ktorý je nevyspytateľný. Remarque píše o stratenej generácii a ja si myslím, že stratenou generáciou bude aj taká, ktorá zabudne na jeho knihy.